mi kryť. Skapem, čo ti jebe? Sorry, vyššie tak asi 3 sekúnd, ne? Čo ti jebe? Čo ti jebe? To je normálne atomový kryt. Idem prvý. Čo, ty kokot? Kokot. V živote, čo ti jebe? Ty bomba. Je tu niekto? Keď ste tu, len sa ozvite, my sme na návšteve. Neboj sa, poď. To nikdy neuvidíš, Pozor na toto. Nemusí sa. Neboj sa nič. Toto je zlatko spravené preto, kedy prišla vojna, tak tu sa ľudia schovajú. Ty kokos. Wow. My sme normálne v atomovom kryte, kam mám ísť? Ja neviem, kam mám ísť. Ja to ťa vzal. Neboj sa. Čo to je bomba? Kámo, bomba je skapem. To sú jaké veci? Aj len všetko možné tu je. Bomba je kotol na vodu. Bombové. Všetko si filmuješ? Hej. Dobre. Filmuj si aj ty, Juraj. Môže, prosím ťa, si tu so mnou. Dobre? Ja vás čo? Ideme von, dobre? Pozri, ja zmím, prosím ťa. Mám nejakú sníka. Prečo páčka? Nemáš prečo páčka? V živote toto neuvidíš. A keď bude vojna, tak bude tu schopno chvíľočkovať. Poďaž mi tam, sa. Poď. Prvý posledný. Idem. Prvý hlas. To sa fakt dá normálne prežiť. To sú nejaké veci. Možno, keď si som sa dá nejaké divoké veci chcela. Pozri, normálne to stojí akože normálne veci. Koľko, nejaké miesto. Ešte ďalej. Chápeš, že to je jaké veľké? Jak to môže byť také veľké? Ideme. Pôjdem. Neboj sa, že nevíš. Neboj sa, čo oba. Veľmi na prosím ťa, veď. Pôjdem sa. Všetkým sa to páči. To je... To ďalej pokračuje. A čo pokračuje? Aha. Keď som tu, keď som chcel pár, dobre? A my tiež. Prečo s vami, aby som vás zachránil? Čo to je? Vstup. Atomový kryt. Atomový bunker toto je. Protiatomový bunker. A funkčný stále. Dobre, ideme von. Priestor pre ukrývanie. Vidíš? Pomaly. Prvý, posledný, pravidla. Obsahy. Tu pozri, ešte máš šípko, že východ. Neboj sa, poď. A ešte dvakrát. Ty kokot. Čo to bolo? Petržálka?